Dobre, takže... Tak pán vypráva len po anglicky. A ja nemám okuliare, takže to bude veľmi jednoduché. Mal sa lepšie učiť, vedel by aj po slovensky. Víťazom kategórie najlepší útočník v sezóne 2011 sa umiestnil Palo Demitra. Ďakujem. Dobre, áno. Vie si predstaviť seba, ako by si vyzeral Demitra a la Maradona? Neviem. Ale ja si myslím, že deti by boli radi. No tak aj budú. Poprosím, poďte sem, babi. Nech sa páči. No. Takže takto bude od budúcej sezóny hrať Palo Demitra. A ak sa pozrieš doprava, máme dôkaz, že to nie je poprvýkrát, kedy s týmto účesom Palo Demitra prišiel, bol už na letnom kempe, tam si to vyskúšal, takže takto v budúcej sezóne bude vyzerať Palo Demitra, najlepší útočník pre rok 2011. Ďakujem. Gratulujem, super, teším sa. To si nechaj. Toto ti zoberiem, nezabudni si ceny. No, myslím si, že to je veľké sústo. Počkaj, tak toto teda neverím. Ukáž. Komputer je úžasný, áno, prosím ťa, nevyrušuj ešte počas programu. Hraje sa až počas rautu. Najlepší útočník pre rok 2011.